tomto videu si predstavíme ďalšie modálne sloveso müssen. Preklad modálneho slovesa müssen je veľmi podobný so slovenčinou. Znamená musieť. Vyjadrujeme ním nejakú potrebu, nutnosť, povinnosť. Pri časovaní slovesa müssen dochádza k zmene ako pri všetkých modálnych slovesách. Táto zmena sa týka hlavne jednotného čísla. Sloveso časujeme. Ich muss, du musst, sie es muss a v množnom čísle wir müssen, ihr müsst a sie müssen. Ako si môžete všimnúť, sloveso v prvej a tretej osobe má rovnaký tvar a prehláska ü nám vypadáva. Teraz si sloveso müssen aplikujeme do vety. Vždy musíme mať na pamäti základné pravidlo. Ak máme vo vete viac ako jedno sloveso, vždy to prvé sloveso vyčasujeme podľa danej osoby a tie ďalšie slovesá sú na konci v neurčitku, čiže v základnom tvare. Môžeme to vidieť aj na príkladoch. Ich muss heute zu Hause bleiben. Musím dnes zostať doma. Sloveso müssen sme prispôsobili osobe, v tomto prípade je to prvá osoba jednotného čísla a druhé sloveso bleiben je na konci v neurčitku. Ďalej máme otázku. Musst ihr morgen in die Schule gehen? Musíte ísť zajtra do školy? Máme otázku bez opytovacieho zámena, ide teda o priamu otázku a v priamých otázkach stojí vždy sloveso na začiatku. A v poslednom príklade wir müssen morgen aufräumen. Musíme zajtra poupratovať. Ak máme vo vete modálne sloveso aj spolu so slovesom s odlučiteľnou predponou, vždy vyčasujeme iba prvé sloveso, v tomto prípade modálne, a sloveso s odlučiteľnou predponou ide spolu nakoniec aj s predponou. A ešte si ukážeme, ako časujeme sloveso müssen v minulom čase. V jednotnom čísle ich musste, du musstest, sie es musste. V množnom čísle wir mussten, ihr musstet, sie mussten. Prehláska nám vypadla, ako kmeňu sme pridali písmeno T. To je od nás všetko k modálnemu slovesu müssen a ďakujeme za pozornosť.